zvoníš do mikrofónu a kúpim ti hoci ktorú hračku chceš, dobre? Ako sa voláš? Koľko máš rokov? Dobre, výborne, takže keďže si nič nepovedal, tak sa môžeme prejsť po obchode a môžeš si brať fakt hoci čo len chceš, dobre? Už môžeš povedať, no dobre, nič nehovorí, tak ideme na to. Ukáž, čo by si chcel? Autíčko? A vieš, ako robí hasičské autíčko? Brum. Brum? Áno, dobre, super. Ktoré, toto alebo toto? Toto, dobre, super. Takéto policajné? Toto? To je aké autíčko? A toto policajné? Budeš mať hasičské a ešte aj policajné. Áno? Áno. Dobre. Poznáš Mobil Fox? Áno. A fakt? Keď uhádneš, ako sa volám... Počkaj, neodchádzaj. Keď uhádneš, ako sa volám, tak ti zoberiem ešte jednu hračku. Môže byť? No. Počkaj, stoj. Dobre, tak keď uhádneš, ako sa volám, tak ti kúpim ešte jednu hračku. Dobre? Začína sa to na A. Áno. Adam. Povedz Adam. Áno. Adam. Super, dobre. Tak keďže vieš, tak ešte si môžeš vybrať jednu hračku, dobre? Dobre. Nejakého plišáka alebo tak? Áno. Áno, dobre, tak poď. Ideme pozrieť. Ktorého by si chcel? Toto. Toho? Ten je krásny. Aj budeš nejaké meno, alebo tak? Ako sa... Adriana. Adrián? No super. Tak dobre, Adriána. Kľudne si ho zober. No dobre, a ideme zaplatiť, dobre? Koľko máš rokov? 40 rokov máš už? Tak to vyzeráš dobre na svoj vek, super. Máčičku chceš? Baby shark. A takýto šark alebo delfínik? Šark? Ale nech ti nezie nos potom. Daj na to. Super, sledujte.